Jojkovi u toho Vetomium podávam jednu tabuľku denne a podávam mu to vždycky s krmením, takže dávam mu to odpoledne a funguje to veľmi dobre, odkedy to používame na sezónu, tak horcový kašel nedostal. Samozrejme, nie je to 100% ochrana, je to doplnok stravy, takže on pomôže naštartovať imunitný systém, ale 100% ochranou, alebo teda v biológii nie je 100%, ale najlepšou ochranou je tá vakcinácia. Toto je potom hneď to druhé najlepšie, čo môžete urobiť, alebo to kľudne môžete urobiť tak, že ho aj zaočkujete toho psíka a budete mu dávať aj výživový doplnok. Tu je 60 tabletiek a mne to teda vyjde na 2 mesiace, takže ja som začala na začiatku októbra a do konca novembra budem podávať, čím si podchytím takú tú hlavnú sezónu. Kľudne, keď tak môžete začať už v septembri. Závisí aj na tom, aké sú ten rok podmienky. Ak je už v septembri sýchravod, kľudne začať už v septembri, pretože to ochorenie, ten svincový kašel sa začína šíriť práve v takej tej typickej jeseni, rovnako ako u ľudí chrípka. Takže vlastne ten október, november by som povedala, že je taký pík toho ochorenia, ale naozaj záleží aj na podnebných podmienkach.